Paráda. Ozaj, všimli ste si niekedy, keď operujete auto, koľko ľudí sa usmieva v tom aute a koľko ľudí si spieva? No, ja som dneska videl jedného človeka z Ružomberka do Martina a sem a druhého v zrkadle, keď som si otočil zrkadielko. Skúste sa zahrať takú hru, skúste sa usmiať na ľudí a uvidíte, ako ľudia budú reagovať. Poznáte výrivé prúdy? Není to zrovna toto tu, na čo tečie, čo sa víri, ale výrivý prúd v fyzike je napríklad silný magnét a nemagnetická napríklad medená doska, zinková, medená, to je úplne jedno. Proste medená doska, hej, ako pritlačíte, priblížite sa magnetom o medenú dosku a čo sa stane? Nič, pretože meď není magnetická. Ale keď začnete tou doskou pri silnom magnete pohybovať, tak začnú sa diať divné veci. V tej doske sa začnú tvoriť výrivé prúdy a čím rýchlejšie hýbete doskou, tým sa vlastne tá rýchlosť pomaluje. To znamená, ten magnet tú dosku brzdí. Čím rýchlejšie idete, tak tým viac brzdí. To znamená, že ak idete čo najrýchlejšie, tak jednoducho ten magnet tú dosku zabrzdí. Čau. A o čom to je? Je to vlastne o tom, že každá akcia vyvolá reakciu. Tak skúste sa usmieť na tých ľudí a uvidíte, aká reakcia sa stane. Aj taká nepredvídateľná, ako je nemagnetická medená doska. Pekný deň.